týždni sme prijali správu o tom, že niektorí chlapci z nášho týmu sa prebojovali do záverečného kempu pred majstrovstvami sveta do 20 rokov. Ako túto správu prijal Matej Sogaj? No, veľmi som sa potešil, že som sa dostal, nie že do záverečného, ale sa, že môžem ísť na kemp a tam sa budem snažiť čo najlepšie presvedčiť trénera, že chcem byť na majstrovstve. Aké nálade budeš teda odchádzať na tento kemp? Ty ešte budeš mať zápas Dubnicovo a kemp začína teda po ňom. Dúfam, že už víkend, že či sobotu odohráme v Dubnici taký zápas, že už môžeme sa potešiť, že vyhráme. A potom, keď vyhráme, tak budem mať, že lepšie, budem sa cítiť lepšie. A čo očakávame od Dubnice? No, vieme, kde sú v tabulke. Určite bude veľmi ťažký zápas. Asi najťažší, lebo oni podľa mňa budú brániť, ale my snažíme všetko robiť preto, aby sme vyhrali. Ty si aj v tom predošlom zápase dal gól, tak ako si spokojný so svojimi streleckými schopnosťami v tejto sezóne? No, som sa tešil, že som sa dal prvý gól, ale chcem strieľať čo najviac, ale aj keď nedám gól, to je najdôležitejšie, aby sme vyhrali zápas, takže. Tak som budeme držať palce, díky moc. Ďakujem. A rovnako držíme palce aj pre kemp. Ďakujem.